Na ščiviteľoch 5. pošore manifestácii, ktorá od toho roku bude nosiť meno Vladimíra Sabodajka, u malej sály Kocúrského domu kultúry privítal režisér Ďura Makaj, ktorý u spomnutej sály otvoril i výstavu fotografií o napisoch pri poznaňoch, kostýmoch i rekvizitoch zo predstavoch, u ktorých glumeli Aranka Medeši i Melania Makaj, ktorí toho roku preslavujú 40 roky roboty u teatre, i Daniela Tamáš, glumica, ktorej na tohoročných dňoch teatru organizovaná preslava 20 rokov roboty u teatre. Tot dneškajší deň pošvecený 40 ročnici, jak stvorený tot náš ansambl, ktorý robil od 1977 roku, znači toho roku plníme 40 roky. I žadali sme chronološki so fotografijami zo tých predstav prikázať tvorčosť od tedy po dneška. Prisutných na manifestácii privítal i Ďura Papuga, predsedateľ Ruskej matky, ktorý z tej nahody prečítal i príhodný text o tvorčosti kultúrneho diača Vladimíra Sabodajka. Posle otvárania výstavy u Veľkej sály Domu kultúry navštíviteľi odpatreli projekcii predstavoch Vyberna zo 1979 roku, u ktorej glumeli Aranka Medeši i Melania Makaj, jak i predstavu Zlá žena, u ktorej hlavnú úlohu mala Daniela Tamáš. Dneška na repertoáre dňoch teatru Vladimír Sabodajko od 17 hodín predstava za deti Skazka o Šarkaňovi a na 20 hodín predstava za starších Žadamše o Štebodzic. Obidvom predstavom režisér Cvetin Aničič a vyvoze ich glumci amatérského teatru Branislav Nušič, kultúrno-obrazovného centru ZOS Šidu.